Prečo je potrebné overenie vášho bankového účtu a ako prebieha? Pre vyplatenie výhry z online kasína sme viazaní zákonom ju poslať len na taký účet, ktorého ste majiteľom. Preto, aby overenie prebehlo úspešne, potrebujeme od vás jeden z dokladov, ktorým môže byť výpis z bankového účtu, ktorý nie je zaheslovaný. Preukázať sa môžete taktiež potvrdením o vedení účtu, zmluvou o založení účtu alebo dokladom o dispozičnom práve. Aký doklad použijete, je na vás. Viditeľné musí byť meno majiteľa, ktoré sa zhoduje s menom v našom systéme. Avšak ak nemáte vlastný účet, preukázať sa môžete aj ako disponent iného účtu. A aké sú dokumenty, ktoré ale nemôžeme uznať? Do tejto skupiny patrí papierová kartička, ktorú ste dostali v banke, snímka obrazovky z internet banking aplikácie, platobná debetná alebo kreditná karta, alebo akýkoľvek iný doklad, na ktorom je iný majiteľ, ako je uvedený pri hráčskom konte. V prípade akýchkoľvek otázok vám radi poradíme. monacobet.sk